плачь, Катран, будь присоединись к нам, ведь а будешь так то, а ты пойдешь, что скоро за ним. Меня ли то ставали, а я буду ничьями, уже не дай сами свете, что же здесь стратила? Ведь ти был еще цути, ден фраером, а не мужем. Sigues, ochu, sigues, ju, život je taký, a čas nikdy neleží, len beží, beží. A vy sváko, čo pak neskoro, už vás háňali. Ech, čo zháňali, nech si zháňajú vraha, a nie mňa, čo môžem vedieť. Či som ho ja zabil. Rom, aby do toho len samé reči, samé pletky, a márne volám po spravodlivosti. A kto jednu? Ondrej. Zimoň. Hej! Počúvam, že sa má znova okolo teba. Pozri, viem, že ľudia potárajú všeličo, ale ľúto by mi bolo. Veď to nie je možné, aby si na môjho Jana len tak zabudla. Nože čo mala, veru ten Zimoňovo zamiera, a Katrine tiež je už čas. Aký čas, pari vám doma zavadzia. Nič poznám, ale Katrine už mala svoje roky. Hádám, len nechcete, aby ostala naucot, ako stará dievka na pospech dediny. Tak to vy by ste ju nedbali, za toho Zimoňa, preto teda. Ja mám tú starost, aj keď som jej len macocha, a potom, veď viete, ako je tu s vynajom. Vraví sa, dievko, kedy môžeš, syna, kedy chceš. Veru tak, to je svetá pravda. Ja som ju ani od vášho Jana neodhovárala. Ak som dačo povedala, tak iba preto, aby si všetko rozmyslela, bola to moja povinnosť. Teraz však stalo sa, a Katka takto iba čo na cti utrpela. Na cti? No hej! Pre môjho Jana! Môjho Jana! Že sa vláčil, neurážajte môjho syna. Dosť, môj Jano bol poriadny mládenec. Sváko, sváko, veď sa spamätajte. Aj veď to ona len tak podielkuje chráni. Bože, ja to už tak býva. A ktože vraví, že váš Jano nebol poriadný mladenec? Však stalo sa, čo robiť? Čo robiť? Hľadať vinníka, aby nevinný netrpel, aby ho ľudia nebrali na jazyk. Mŕtvemu dajte pokoj, hrobe naň práve.